Nachádzame sa tu v metropole slovenského športu, kde sme zastihli slavnú biatlonistku Natáliu Prekopovú v jej letnom sídle. Už ide Berto! Natália, môžem vám položiť pár otázok? Jasné. Takže, aká je vaša fyzická kondícia? Áno, vidíme všetci televízni diváci, že na 100% úrovni. A teraz by som vám chcela položiť jednu zapeklitú otázku. Ste pripravená? Jasné. Takže, na aké preteky sa najbližšie chystáte? Momentálne sa pripravujem na najbližšiu olympiádu s cieľom vyhrať ju. Tak určite. A čo vaša strelecká forma? No momentálne je to perfektné. Trafím aj muche do ľavého oka. Poďme sa na to pozrieť. Nedá sa